Detičko, kto nám verí, pozývam vás do opery na vysoké C. Komu sa z vás chce na vysoké I, a kto sa ku nám pridá, ten, kto nám to neodpíska, usadí sa do hľadiska. Opona sa dvíha, na javisku fíha, koza vlka stíha, ten očami myhá. Príbeh náš už začína sa, každý deň je pre vás nový. Jeden príbeh rozprávkový, v tejto chvíli trúbka kvíli. Vítajte na moji milí, aby sme to neskazili. Nech v našej malej árii nedôjde ešte k havárii. Detičko, kto nám verí, vošli sme už do opery na vysoké C. Vlk kozliatka chce, koza spievame, to sa nestane. Opona sa dvíha, na javisku fíha. Kde bolo, tam bolo. Stála raz v jednom meste na jednom veľkom námestí jedna krásna opera. A v tej opere bola raz jedna koza. Koza v opere? Koza je koza. Robí mé. Zle. Koza robí mé. Ale veď čo ja hovorím? Čo ja hovorím? Koza robí mé. To vie každé dieťa. Vy robíte mé, ale to je a to je rozdiel. obrovský. Pretože to vaše mé robí koza obyčajná, akú možno nájsť na lúke, na dedine, u babky, vieme. Ale mé robí len koza, ktorá má hlások tenký, tenučký a nie je to obyčajná koza. Ale prvá speváčka v opere na veľkom námestí v nádhernom meste. Koza môže byť hviezda opery? Pretože mala hlások tenký, tenučký a spievala nádherne, prenádherne. Až každému, kto ju počúval, poskočilo srdiečko a na perách sa zjavil úsmev. Spievala som už všetko, ale najkrajšia pieseň, akú poznám, je Mamkina uspávanka. Chcem sa starať o svoje vlastné kozliatka. Svojím hláskom ich budem odteraz vychovávať. V domčeku pri lese nám bude sveta žiť. A koza v domčeku pri lese začala vychovávať postupne 1, 2, 3, 4, 5, 6, aha, až 7 malých kozliatok. Tak sa poďme do toho domčeka za nimi a mamkou kozou pozrieť. Slniečko na nebi vysokom hľadí nám do okna oblokom. Šteklí nám líce aj briadku, v domčeku všetko je na poriadku. My sme 7 bratia, čo radi tak niečo vyparatia. Každé z nás má rado mámku našu a k tomu ešte aj zelenú pášu. My sme 7 chlapci, čo radi tak sú spolu v akcii. Vymyslí veľké aj hry malé. My vieme šantiť sa neustále. Je to pravda skrátka. Nie to veru, nie to nad kozliatka. V ich hlavkách ušatých stále máta. Jeden brat prekvapí druhého brata. Je to nápad skvelý. Bum a bác, tresk a ples, vankúšmi v posteli. Perie už lieta ako sneh biele. Mamka sa poteší od
na to? Raz, 2, 3, 4, 4,5, 7. Že 7? Preskočil si. Nikoho som nepreskočil. Stojím tu v kúte a ty máš byť schovaný. Au, au, jau, stúpil si mi na chvost. Čo sa tlačíš? Toto je môj úkryt. Au. 7, 9, 10. Schovaný, neschovaný, idem. Au, ticho. Pšt, nie, že ma prezradíš. Aj tak vás všetkých bračekovci nájdem. Čože to tu robíte, kozliatka moje? Mamička, my sa hráme na schovávačku. No ale teraz sa pustiť do takej hry, keď už je vonku večer a vám treba ísť spať? Kto to kedy videl? Ale mami, aspoň chvíľku. Nie. Pekne všetci ku mne. Ale mama, my nemôžeme. My sme schovaní. Najlepšie na svete. Naozaj? Tak sa na to pozrime. Už aj vylezte. Vidím vás. Maťo je tu. Paťo pod stoličkou, Vraťo za záclonou. Sveťo pod postelou, Kveťo za skriňou, Peťo pod kabátom. Ó, mami. A je to. Našla som vás. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kozliatok. 6 kozliatok? Jedno chýba. Chýba Ciprián. Ciprián, kde si? Ukáž sa. Cipro, vylez. Ciprián, vylez, no tak. Ale nech hľadali ako chceli, posledné 7. kozliatko, ktorému dala mama koza meno Ciprián, nedokázali nájsť. Ciprián, už aj vylez. Vzdávate sa? Ja sa teda nevzdám. Maťo. Tak dobre, vzdávame sa. Tu som. Kde si bol? To vám neprezradím. Ani keď ti takto chytím kopítko. A ja druhé. Ale, deti, no tak šup. Už aj do postele. Ale mama, my chceme ešte uspávať. Prosím, mamička, uspávam. Tak dobre. Moje milé biele hlavky, zavedie vás do rozprávky, nech na oči vám sadne sen, ja tam budem spolu s vami, aj sny, čo máte pod viečkami, bol to ťažký deň. A zaspali. Hlavičky moje biele. Tak mama koza ľúbila svoje kozliatka a stále sa o ne starala. To je síce, kolega, pravda, ale občas musela ísť do obchodu kúpiť mliečko a vtedy nechávala kozliatka doma samé. Deti moje, Maťo, Paťo, Sveťo, Kveťo, Vraťo, Peťo a Ciprián. Kde je zase Ciprián? Tu som, mama. Teraz ma dobre počúvajte. Len prebehnem lesom, po úzkej lávke, po klskom borievčí, zbehnem úbočím a som v obchode. A 1, 2, 3, ako keď sa otočí vietor v hore, som späť. Za tú chvíľu budete rozumné. Budete si pekne čítať, alebo sa nejako spolu hrať. A čo je najviac úplne najdôležitejšie? Zamknete si dvere a neotvoríte nikomu na svete. Iba mne. Ale mamička, ako poznáme, že si to ty? No ako? Veď máme predsa na dverách takéto kukátko. Ty mudrc, ale to je vysoko. Tam nikto z nás nedočiahne. Tak vyskočíme jeden na druhého. Paťo na Vraťa a ja na nich. Keď niekto zaklope, spýtate sa. Kto je? No, skúste si to. Kto je? Kto je? A ja vám odpoviem svojou pesničkou. Môj hlások predsa poznáte. Taký nemá nikto na svete. Keď mamka vráti sa, zaspieva vám. Má tenký hlások a správne hlášky. Otvorte kozliatka, mamka je späť a drží v rukách nákupné tašky. A ja
teraz budem spievať ako mamička. Do, re, mi... Tak. Au, nerob. Au. Dobre si zapamätajte, čo som povedala. A nikomu okrem mňa neotvárajte. Ja ťa, mama, počúvam. Neotvorím nikomu, iba tebe, keď zaspievaš svojim hláskom. A keby vám hrozilo nejaké nebezpečie, Tak sa poriadne schováme. A tak mama koza šla o čosi spokojnejšia do obchodu po mliečko. V tmavom lese mužka letí, svetielkom si svieti. Ide mamka kúpiť mliečko, čakajú ju deti. Ale nebola by ani o trochu spokojnejšia, keby vedela, že v hĺbke lesa započul jej pieseň Starý čierny vlčisko. Vymyslel som množstvo nápadov, väčšinou som s nimi prepadol. Od hladu tu v lese vijem, len zo svojho spevu žijem, iba spev mi zlepší náladu. Som vlk čierny, čo má stále hlad. Hlad už ovplyvnil celý môj vzhľad. Niečo zjesť, nech nie som v strese, čo však mám nájsť v tomto lese, ako vyriešiť tú záhadu. Tak počúvaj môj bás, skvelý tón, čistý hlas. No mením ho hneď s každým z vás. Môcť sa tak najesť raz. Kedysi bol tiež spevák a spieval hrubým hlasom, čiže ako sa vraví v opere, basom. Pretože však túlal sa po lese, nenosil čapicu ani šál, hltal studený vzduch, dnes už iba chrčí. Tak toto ďalej nejde. Včera som sa pokúšal jesť aj mach. Fuj, fuj, fuj. A dokonca aj svetojanské mužky. Nedajú sa chytiť potvory. Iba poletujú a svietia. A ja mám hlad, doslova vlčí. Keby som sa dobre najedol, hneď budem zase v speváckej kondícii. Bru, bru, bru. A starý čierny vlčisko si vykračoval lesom, až našiel cestičku, ktorá viedla k domčeku kozliatok. Kto tam asi býva? Pri mojom šťastí určite poľovník. Nie, poľovník by mal predsa nad dverami parohy. A nad dverami domčeka je len malý venček z modrých kvietkov. Skúsim ísť teda bližšie. Čo to? To sú nejaké hlasy. Detiská vystrájajú. To značí, že rodičia nie sú doma. Výborná situácia pre mňa. Musia mať tak vysoko okná. Nedočiahnem. Keby som bol medveď, dočiahnem. Ale som len vlk. Aha, kýbel. Zvýšok sa mi vždy točila hlava. No. Ja? Veď to sú kozliatka. Presne pod moje zubiská. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čo to? Hlava sa mi zamotala. Ako sa vlk načahoval a tancoval na starom vedre od radosti, že kozliatka objavil, nedal pozor a to vedro mu odrazu vyskočilo spod nôh. Môj chvost. Ticho, ticho, ticho! Buďte ticho! Nekaz hru. Ja som nič nepočul. Ja som počul. A čo si počul? Ako by kto si padol do vedra. Sám si padol do vedra. Mali by sme byť tichšie.
Čo ak tam niekto je? Ty si Ciprian taký, Bojko. Čo sa stále staráš? Radšej by si sa s nami mal hrať. Máme tu vankúšovú bitku! Mamička hovorila, že keď sme sami doma, nemáme vystrájať. My nevystrájame. Nacvičujeme obranu proti nepriateľovi vankúšmi. Útok! Vankúšové strely! Teraz ty! Tak tu máš! Ja, popredný spevák basista, som sa potupne zasekol v nejakom vedre na dvore. Čo z neho nevyleziem? No, teda toto trvalo. A teraz, kozliatka, tešte sa. Ale ako to urobím? Vlk sa zamyslel, ale rozmýšľalo sa mu zle, lebo už mal strašnú chuť na kozliatka a slinky mu tiekli z papule a z nevyčistených zubov. Myslíte, že vlk si nečistí zuby? Ani ráno, ani večer. A to je hrozné. Predstavte si, že by taký vlk na vás dýchol. Stál pred domčekom a nakoniec sa rozhodol. Zaklopem. Kozliatka sú ešte maličké, nemajú rozum. Keď im poviem, že som ich mamička, ako to hovorilo to malé, uveria mi. A toto bolo čo? Niečo buchlo. Nebuchlo, skôr zaklopalo. Ja viem, na oblok. A kdeže na oblok? To zaklopalo na dvere. Na dvere? To bola mamička! Mamička! Podaj mi kľúče. Nie, musíme sa predsa spýtať, ako nás to mamka učila. Ty to všetko komplikuješ. Jasné, že je to mamka. Spýtame sa. Ja sa spýtam. Ja sa spýtam. Kto je tam? Detičky, som vaša mamička. Teda ja neviem, ale toto naša mamka nie je. Jasné, že nie je ty. Čululum, taký hrubý hlas nemá. No ale čo, ak v lese prechladla a teraz má teplotu a potrebuje čajík a ľahnúť si do postele? A my jej neotvoríme. Tak ja otvorím. Počkaj! Počuješ? Ty tam! Počujem, veď som vaša mamička. Nože, otvorte, detiska. Kozliatka moje milé, nech vás môžem pohľadkať. Ak si naša mamička, tak zaspievaj svoju pesničku. Bodaj ťa, byťa. Čože ja viem, ako to tá koza spievala. Tuším takto. Už mamka naspäť je a spieva vám. Má tenký hlások a skvelé hlášky. Otvorte, kozliatka, mamka je späť a drží v rukách dosť ťažké tašky. Ty nie si naša mamička. Ani nemáš jej tenký hlások. Ale hrubý, neobratný hlasisko. Naša mamička spieva celkom inak. Ak neodídeš, zavoláme horára. Odhalili ma. Ale tak ľahko sa nevzdám. Tu ich smiešnú pesničku Poľáky zaspievam. Ale s týmto hrubým hlasom musím niečo urobiť. Premýšľal vlk a premýšľal, doslova si hlavu lámal. A keď už si ju skoro umoril a v bruchu mu už nevyhrávala len malá kapela, ale naozaj celý orchester, konečne niečo vymyslel. A rozbehol sa dole úbočím do dediny a priamo ku Kováčovi. Kováč, doma si? Sám pán vlk. Ty ma poznáš? Chodil si na moje vystúpenia? Ja poznám vlkov iba z lesa. Keby si mi ty, Kováč, ukul hlások tenký, ako má napríklad taká koza, bol by som ti veľmi vďačný. Chceš mať hlások tenký? Ty? Veľký čierny vlk? Mne sa to páči. Možno, že sa ma potom prestanú kozy, teda deti, báť. Už ma to mrzí. Som taký dobrý a milý vlk a každý sa hneď zľakne môjho hlasu. Keby som mal hlások tenký, určite by som si našiel viacej kamarátov. No, ak je to tak, ľahni si. Tuto na nákovu. Nedá sa to nejak inak? Vydrieť.
Budeš mať hlások tenký, tenučký. Tak, a teraz máš hlások tenký, tenučký ako Vánok. Naozaj? Naozaj? Sám ho vôbec nespoznávam, ako by som to ani nebol ja. Ďakujem, Kováč. No počkaj, a to len tak? Musím už bežať, čakajú ma teda kamaráti. Maj sa, ďakujem. Ten vlčisko sa mi nepáči. Určite má čosi za ľubom a iste to bude nejaká čertovina. Vlk bežal k domčeku, mama koza bola na nákupe a kozliatka sa bláznili. Ale tak nestarkaj sa. Počkaj, poď sem, ja ťa chytím. Chytím ťa. Ticho. Niekto klope? Otvorím! Nie! Musíme sa predsa spýtať. Tak ja sa spýtam. Kto je? Ja som sa chcel spýtať. To som ja, vaša mamička. Je to mamička. Má tenký hlások. Otvárajme, určite má mliečko. Otvárajme. Počkaj, ak si naša mamička, tak zaspievaj svoju pesničku. Ako to len bolo. Už mamka naspäť je a spieva vám. Má tenký hlások a skvelé hlášky. Otvorte, kozliatka, mamka je späť a drží v rukách dosť ťažké tašky. Čo sa chichočete? Pretože ty nie si naša mamička. To teda naozaj nie si. Veru, že nie. Hlások má predsa tenký ako Vánok. Ale spievaš strašne falošne. Ty spievať nevieš. Ja, že neviem spievať? Ja spevák? Ty malé krpaté kozliatko, ja ťa chytím. Zmizni, lebo inak zavoláme horára. Je to možné, že by som ja spieval falošne? No, keď si spomeniem na svoje spevácké výkony, tak je to možné. Ale to je hrozné. Navždy budem ohľade. Nie, to nie. A znova si vlk lámal hlavu a lámal a keď si ju skoro zlomil, čo si mu napadlo? A poď ho behom dole úbočím do dediny k učiteľovi hudby. Pán učiteľ! Ale pozrime sa, vlk hovorí celkom tenkým hláskom. Čo si želáš, vlčisko čierne? Akurát sme ťa v škole preberali. Pán učiteľ, jedna pesnička a ja by som sa ju rád naučil, tak ako sa má, aby som ju nespieval falošne. A čo ťa to odrazu pochytilo? Samota ma omrzela. Rád by som sa dobre Rád by som si našiel kamarátov, ale nikto sa nechce so mnou kamarátiť, lebo spievam falošne. Pán učiteľ, pomôžte mi. Potrebujem pedagóga. Sadni si, začneme. A potom pán učiteľ učil a školil vlka a hoci mal vlk tak trochu hudobný hluch, pán učiteľ bol šikovný a vlka pesničku naučil. Ďakujem vám, pán učiteľ. Kam sa tak ponáhľaš? No predsa za priateľmi. Už mi veľmi chýbajú. A vlk bežal a bežal, čo mu sily stačili, k domčeku kozliatok. Mamička, otvárajme! Vraťo, zase? Chápem. Kto je to? Ja, moje milé kozliatka, vaša mamka. Mám hlások tenký a viem aj pesničku. Počúvajte. Už mamka naspäť je a spieva vám. Má tenký hlások a skvelé hlášky. Otvorte, kozliatka, mamka je späť a drží v rukách dosť ťažké tašky. Ja si myslím, že je to mamička. No, Mali by sme otvoriť. hlások má tenký. Aj pesničku zaspievala? Veru zaspievala. Takže je to mamička. Donies
Doniesla nám mliečka. Už jej otváram. Počkajte. Mne sa zdá, že to mamka nie je. Hlások má tenký, aj celkom pekne spieva. Ale keď spieva naša mamka, tak mi je tak pekne, milo na srdci. A teraz nič. Ale nevymýšľaj stále. Mali by sme byť opatrní. Ja teda neverím, že je to naša mamka. Ale my sme všetci za. Kveťo, otvor jej. Veru, tak je. Otvor. Vlk! Tu je vlk! A už sa aj vrútil dnu a začal kozliatka chytať. A ktoré chytil, hodil si do úst a taký bol hladný, že ho hneď celé prehltol. Jedno, druhé, tretie, čtvrté, piaté, šieste. Už nemôžem. Hádam ich viacej ani nebolo. Brucho má plné naprasknutie. V húštine si trochu pospím. A vlk s kozliatkami v bruchu sa ťažko odtiahol do húštia. Keď prišla mamka koza domov, dvere boli otvorené, domček prázdny. Čo to? Kozliatka moje, ste tu? Nie sú. Ach, pochábli, malí, čo ste to vyparatili? Čo sa vám to stalo? Kde vás mám hľadať? Ja viem, kde, mamka. Cipriánko môj, ty si tu? Schoval som sa. O, zlato moje, hlávka biela, ušatá. Ešte, že sa vieš tak dobre schovať. Bol to vlk, mamka. Najprv sme ho vysmiali, ale on sa potom vrátil. Mal tenký hlások ako ty a spieval ako ty tvoju pesničku. Tak sa bratčekovci nechali pomýliť, otvorili mu a on ich po jednom pochytal a pohltal. A teba nenašiel? Ja som vedel, že to nie si ty. Tak som sa schoval. Dobre si urobil. Bratčekovci kozliatka teraz určite sedia vlkovi v obrovskom bruchu a majú tam tmu. Len sa neboj, Cipriánko môj statočný. Kam šiel ten vlk? Do lesa. Do húštia sa odplazil. Nech je kde chce. Teraz niečo zažije. Koza vyletela z domčeka ako strela z dela. Dáma, nedáma, umelkyňa, neumelkyňa, rútila sa lesom za vlkom a svojimi kozliatkami. Radšej skúsiť riadnu búrku, hromy, blesky sveta, než nahnevať mamu kozu, to si zapamätaj. Vždy viacej síl ako obor máva každá matka. Ide lesom mama koza, ide po kozliatka. Aké je to naštvať kozu, vopred si to zistí. Radšej budeš dráždiť kobru bosou nohou v lísti. Milá pani pekne spieva, správou mne letí, lenže to sa prepočítal ten, kto mi vzal deti. A teraz potichu. Ha! Tak, tu si. Čo je to? Kto si? Ty dobre vieš. Nie, neviem. Som pokojný, civilizovaný vlk. Vlk s jemným, takým basom. A čo to veľké brucho? Vždy sa mi na večer takto viduje. Asi som pil veľa vody. A koza sa rozbehla a trkla vlka svojimi rohami. Čo to robíš? Brucho mi páraš. A z brucha mu vyskočili živí a zdraví Maťo, Mama, Paťo, mamička, Kveťo, Mami, Sveťo, Peťo mama a Vraťo. Moje krásne kozliatka. Vlk skončil zle s rozpáraným bruchom, ktorému museli zašiť, ale už nikdy potom nespieval. za to kozliatkam a mamke koze bolo do spevu aj do skoku. Tešili sa, že sú spolu a všetci ďakovali odvážnemu Cipriánovi. Ten jediný mamu kozu dobre počúval, poslúchol a preto kozliatka svojich bračekov zachránil. Veru, oplatí sa niekedy mamku počúvať. A potom? Potom si zašli do opery na naše predstavenie. Ale kdeže?
Ide sa domov. Kozliatka musia spať. Ó, mami. Ale niekedy, keď budete hrať nejakú peknú rozprávku, radi prídeme. Moje milé biele hlavky, zavedie vás do rozprávky, nech na oči vám sadne sen, ja tam budem spolu s vami, aj sny, čo máte pod viečkami, bol to ťažký deň. Statočné ste, deti moje, vyhrali sme veľké boje dnes poprvýkrát. Poučenie z toho máte, dobre je, keď poslúchate, netreba sa báť. Noc už padá, končia rímy a vy rýchlo pod periny. Noc už halí svet, zajtra môžete šantiť zase na lúke či na terase, vždy sa vráte späť. Kým zaspíte v slastnom spánku, spievajte tiežu spávanku so mnou nakoniec. Že na svete nie je skrátka nad deti a nad kozliatka, to je skvelá vec.